V sobotu prezidentka Zuzana Čaputová vymenovala novú vládu. Slávnostnému aktu predchádzal podpis koaličnej zmluvy. Premiér Igor Matovič na podpis zmluvy meškal takmer hodinu, lebo si povedal, že si treba pospať. Paradoxné je, že zmluvu za stranu Za ľudí podpísala Veronika Remišová a prvýkrát sa teda stalo, že ju nepodpísal predseda jednej z koaličných strán. Koaličná zmluva bude zverejnená až potom, ako ju podpíšu všetci koaliční poslanci, čo v dejinách Slovenska takisto nemá obdobu. Nemá to obdobu, aby jeden predstaviteľ jednej zo strán, ktorá sa dostala do parlamentu, rýchlo zdrhol. No, tak je to... Myslím, že on sa tiež začne venovať realitám, no. Nie, ale ja som si na tom, ten Igor Matovič, mne sa páči, ale lebo... Ale to, že si pospal, to ja chápem. A ja, lebo on vyhlasuje... Mohol oklamať. Vyhlasuje, to mi dáte za pravdu, dennodenne to zopakuje, že treba ľuďom hovoriť pravdu. Že on to bude... To je jasné. No tak chudák povedal, nie, a už je zle. No radšej nech si pospí doma, isté, ako v parlamente. Ako keby počas tlačovky mal zdriemne. Ale také, čo...